Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. V starogréckej mytológii bohyňa Nemezis mstí bohov i ľudí za veľkú mieru šťastia a bohatstva. Potrestaní sa musia svojho prebytku vzdať. Odtiaľ bremení aj samotný princíp daru, ktorý bol starou morálkou spravodlivosti. V primitívnych spoločnostiach je darovanie jediným druhom výmeny, v ktorej sa nič nepredáva ani nekupuje, kde nie sú daňové úrady ani peniaze. Spoločnosti so systémom výmeny sú väčšinou rovnostárske, zatiaľ čo spoločnosti, ktorým vládnu peniaze, sú hierarchické. Dnes sa na mnohých miestach sveta ľudia vracajú k starým zákonitostiam, v ktorých darovať znamená prežiť. Vo výmene a obdarovaní znovu objavujú svoju solidaritu a schopnosť odovzdať to, čo potrebujú iní. Nie to, čo už nepotrebujú oni. Tento systém postupne buduje aj zmenné alternatívne jednotky, pričom ich držanie je zámerne obmedzené. Vznikajú nové platidlá, ktoré si vydávajú komunity, obce a mestá, nezávisle od štátnej meny. Vydávajú ich formou vzájomného kreditu, čím dostávajú nezamestnaných ľudí späť do práce, aby začali tvoriť hodnoty a obchodovať medzi sebou bez nutnosti klasických peňazí. Toto je cesta. Žiadne peniaze, žiadni sprostredkovatelia v našich životoch, žiadni politici, žiadni vojaci, žiaden úrok, žiaden rozkaz, žiadne mediálne vytvárania vedomia. A tým pádom žiadne vojny, žiadne násilie, žiadne vykorisťovanie druhých, žiadne vraždenie, žiadne elity, žiadne utrpenie, beznádej a nespravodlivosť. Chcem, aby aspoň moje deti a ich deti mohli žiť v takomto svete. To, čo prežívame my, by si iba s ľútosťou listovali v pamätných knihách osudov. Tam by sa dozvedeli aj to, čo spomína ekonóm s Nobelovou cenou Friedrich Hayek, že vlády len využívali svoje právo vydávať peniaze ku klamaniu a zdieraniu ľudu. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok po 18:00. Viac na www.radioviva.sk.